Mestské múzeum a galériu v Holíči krášľa v týchto dňoch diela výtvarníkov záhorského regiónu. Pod názvom Trojka Záhoria sa tu prezentujú členovia Holíckeho klubu výtvarníkov Genesis, občianskeho združenia Sen Art Senica a klubu výtvarníkov Skalica. V spolupráci s Trnavským samosprávnym krajom a záhorskou galériou Jána Mudrocha v Senici expozíciu zorganizovali členovia klubu Genesis a mesto Holíč. Vlastne to bol na jednej vernisáži v Senici Impuls od pana Zaječka, že taký sen. No a ten sen sa mi zdal strašne, strašne dolapiteľný a proste už som sa ho ani nepustila. A proste túžila som na to spojiť všetky tieto tri kluby, aby toto Záhorie vlastne vedelo, aký talent sa na našom Záhorí skrýva, spojiť všetky tri kluby a budeme rádi, keď to bude naďalej taká tradícia. Výstavu otvorila 9. novembra slávnostná vernisáž. Po úvodných melódiách skladieb v podaní základnej umeleckej školy sa v mene spoluorganizátorov prihovorila účastníkom Hana Gálková z oddelenia kultúry a športu. V nasledujúcom príhovore primátor Zdenko Čambal okrem iného uviedol, že spoločná výstava troch hornozáhorských klubov je jedinečnou prehliadkou tvorby ich členov, ktorá prispieje aj k obohateniu sviatočných chvíľ návštevníkov Martinského jarmoku. Diela vystavujúcich klubov priblížil kurátor výstavy Štefan Zajíček, s ktorým sa na príprave expozície kurátorsky spolupodielala jeho kolegyňa zo Záhorskej galérie v Senici Dana Janáčková. Spoločným menovateľom všetkých troch výtvarných združení je pestrá, mnohotvárna výtvarná činnosť jednotlivých členov, kde je najviac zastúpené maliarstvo, osobitne krajinomaľba, potom menej figurálna kompozícia, portrét a zátišie, najmä kvetinové. Veľmi potešiteľný je rozvoj abstraktnej tvorby a obrazy sú realizované predovšetkým v technike olejomalby, akrylovej malby, ale aj akvarelov. Menej zastúpená plastika má svoju intermediálnu časť rozhrania medzi maliarstvom a plastikou v objektoch a inštaláciách, pričom samotná plastika má aj zmyslovú, reálnu koncepciu, aj impresívnu. Ďalej je zastúpené kresba, ojedinelé grafika a v užitom umení má dobré priaznivé podmienky na rozvoj keramika v jej rôznych žánroch. Vyskytuje sa tu aj email a tradične zastúpená výtvarná fotografia. Výstava ponúka symbolických 100 výtvarných prác od 55 autorov. Návštevníci tu nájdu aj olejomaľbu od najstaršieho vystavujúceho autora Ota Kroupu. Holícky kronikár so Štecom, ako ho niektorí zvyknú nazývať, už o pár týždňov oslávi 93. narodeniny. Budeme ďalej pokračovať v našej spolupráci, či už dvojročných alebo trojročných časových intervaloch a po Holíči najbližším hostiteľom bude Skalica a po nej Senica. Verím, že tento prvý holícky impuls bude potešujúci nielen pre samotných aktérov na ich ceste za výtvarným zobrazením skutočnosti, ale aj pre publikum, ktoré má možnosť vidieť serióznu zodpovednú prácu mnohých autorov. Na spoločnú výstavu troch výtvarníckych združení Horného Záhoria môžete zavítať do Holíckeho mestského múzea a galérie v budove Fajansy v pondelok až v piatok v čase úradných hodín mesta Holíč. Výstava potrvá do 25. novembra.